hip-hopová legenda na Slovensku. Slovnaft a Euromilióny uvádzajú 50 Cent a jeho špeciálny host. Zober babenky a kamošov a príď do Sibamag Arény v Blave 20. novembra za trasie hlavným mestom skutočný hip-hop. Kupuj lístky, uži skvelú muziku a oslav tretie narodky rádia FM. Za Curtisa a jeho bandu vďaka. Hlavný reklamný partner Redikonto. Generálni partneri Slovnaft a Euromilióny.